málo kedy dávam nejakú tamponádu, čiže mali by ste si vedieť voľne dýchať. Niekedy dávame dlahu na nos, čo je malá modrá termoplastová dlažka, ktorá tam je týždeň, drží sama a vždy dávame taping na ten nos. Ten taping nosíme v podstate týždeň v kúse, následne to ja na kontrole pretejpujem na ďalší týždeň, ktorý sa nosí ďalší týždeň a potom ešte odporúčam taping aspoň na tú noc teda. Čo by sa malo robiť ďalej je morská soľ. Tu mám rád, aby sa preplachoval ten nos a ďalšia vec, aby sa trošku tým, že to je mierne hypertonický roztok, aby sa trošku stiahovali tie sliznice a ten opuch bolo niečo menší. Nie je dobré fúkať si nos ten prvý týždeň ideálne, potom pomaličky už budete vidieť, ako sa vám dobre dýcha. Samozrejme žiadne športy, kde by ste mohli dostať nejaký úraz do toho nosa. V podstate to je taký základ. Ďalšie sú ešte veľké zmeny tlaku. Hej? Veľké zmeny tlaku sú tiež nežiadúce, čiže niečo, čo robíte dole hlavou, odvíhať ťažkých predmetov a takéto veci tiež by sme mali obmedziť minimálne na ten týždeň až 2. Následne podľa toho, ako sa človek cíti, podľa toho, aká veľká bola operácia a podobne.